streli, to asi tábor strieľa po Nemcoch. Počul si tie strely? Áno, asi tábor našiel Nemcov. To nestrieľajú Nemci po tábor. Počul si tie strely? Áno, asi tábor našiel Nemcov. To není... Počul si tie strely? Áno, asi tábor našiel Nemcov. To nestrieľa tábor po Nemcoch. To strieľajú Nemci po nás! Nie. A to ešte ani nevidno. Míňa! To si ty? Vilo, čo tu robíš a odkedy si partizán? Števo, to si vážne ty? Vilo, Števo, to si vážne ty? Vilo, ty si... Števo, to si vážne ty? Vilo, ty si... Blázen, zjebáš. Števo, to si vážne ty? Vilo, to si vážne... Dobre, Maxo, teraz ti poviem, ako to bolo so mňou a s Vilom. Keď som bol malý, tak som býval na Československu. Do mojich... Dobre, Maxim, teraz ti poviem, ako som sa zoznámil s Vilom a s... Daj to odznova. Dobre, Maxo, teraz ti poviem, ako som sa ja s Vilom zoznámil. Keď som bol menší, tak som